Červená, teraz príšky. Mám toho práve. Dobrý deň. Dobrý večer. Nie podvečer, ja už po večeri som. No, to sa s vami neviem teraz hádať o takýchto veciach. Ja som do niego niečo minimoval. Mám taký problém intimného. Ale to hygienického problému je to tam zasahuje dosť. Viete ako? No a ja mám ten problém, no, na žalenosti. No, prosím vás, vy mi tu nerozprávate. Ja som chlap zo slušnej rodiny, katolícky založený chlapec z dediny a vy mi tu nerozprávate nič o bobroch a chlpatých pičalách. Dúfam, že je vám to jasné. Ja som slušný muž a som šťastne zadaný. Že čo chcem? No sa mi zapchá ten záchod. Však celý smát byte, zasnatý celý byt. Rohože obsatý. No. A vy neviete toto dosť? Aký erotický bar? To vy toto robíte? Hanba vám a vašim predkom. Dovidenia, do počutia. Pičia s opravami, mal som s dokočmi.